Srdečne vás všetkých zdravím pri sledovaní 5. časti videomagazínu RC Portál. Vítam kolegu Adama. Predmetom dnešnej recenzie bude tento RC Set Omega 1200, ktorá vychádza z väčšieho modelu Alfa 1500. Je to elektrovetroň z EPP materiálu, poháňaný striedavým elektromotorom a má ovládané krídielka, výškovku, smerovku a samozrejme otáčky motora. Použitý EPP materiál naozaj veľmi odolný a pri prípadnom páde poškodení naozaj veľmi rýchlo opraviteľný. Napájanie zabezpečuje dvojčlánkový LiPol akumulátor s vysokou kapacitou a model je riadený aj osvedčenou štvorkanálovou súpravou Cadet pracujúcou na frekvencii 2,4 GHz. Rozpätie tohto modelu je 1200 mm, jeho dĺžka je 750 mm, letová váha s použitím dvojčlánkovej batérie o kapacite 1000 mAh, ktorá je samozrejme súčasťou balenia, je 460 g. Máme tu už nainštalovaný striedavý motor C2826, má 1050 kV. Máme tu aj sklopnú vrtulu 9x6. Ďalej je tu 12 amperový regulátor. Máme tu už nainštalované 4 9-gramové servá, sú v trupe, taktiež na krídlach. Vo vnútri lietadla je aj príjimač 6-kanálový. Ďalej obsahom balenia je už viackrát spomínaná vysielačka, pracujúca na frekvencii 2,4 GHz, je to Cadet. Máme tu aj taký začiatočnícky setový 12V nabíjač, ktorý je možné napojiť na autobatériu. Tiež už viackrát spomínaná batéria dvojčlánková, no a samozrejme návod. Zostavenie modelu zahrňuje len zalepenie chvostových plôch, sekundovým lepidlom, prípadne obostrajnou páskou, zasunutie krídiel do trupu lietadla, ktoré úprimne išlo trošku ťažko. Čo sa týka letových vlastností, model lieta naozaj veľmi pekne, ale aj svižne, čo pre začiatočníkov znamená si nastaviť menšie výchylky a odporúčam aj si trošku zalietať na kvalitnom počítačovom simulátore. Poďme sa teda pozrieť na samotnú letovú ukážku, ale ešte predtým by som chcel poďakovať spoločnosti Pelican, ktorá nám tento model darovala, a hneď po letovej ukážke si vyžrebujeme tento model.
Máme tu opäť aktuálnu databázu prihlásených užívateľov našej súťaže a začínam žrebovať. Zastavujem žrebovanie, vyhráva užívateľ s týmto identifikačným číslom a týmto nikom. Užívateľovi gratulujeme a prajeme veľa úspechov.